Takže vás vítam u ďalšieho partu z hry GTA Vice City, takže opäť sa nachádzame v uliciach Miami. A dobrý deň, pán policajt. No. Takže ak sa pýtate, prečo... No jasné, ešte ty ma zastavíš. Ak sa náhodou pýtate, že prečo... Prečo nie je Stalker, ale GTA Vice City, tak to je preto, lebo neviem prečo, ale na Stalker dneska nemám nejakú náladu. Takže teraz je GTAčko a vlastne aj tak či tak máte zaručené, že teraz po GTAčku bude zas Stalker následovať, takže nemáte sa čoho bať, Stalkera nevynechám. No, každopádne, my ideme k Diazovi. Ale absolútne nemusíme ísť touto cestou. No. Dobrý deň, pani babička. Skoro som vás zrazil. No. Pani policajti, no. Krásne slnečné počasie. No ale nech sa trochu rozhovoríme. Takže ideme k Diazovi. Logicky. Absolútne neviem, aká misia bude následovať. Ale čo? Ale som natešený tak či tak. A u Diaza by mali byť nejaké nové auta, nejaké športové, čo ja viem čo, takže si to od neho zoberieme. No, vidíš, keby si mi neskakala pod kolesa, tak by som ťa nebol zrazil. No, ale keďže si hlúpa, no. No jasne, máme tu nové autičko. Paráda, 3 minúty. Tá 3 minúty, 3 životy v predeli. Nevadí. Jo, tu máme aj limuzínku dokonca. Paradička. The fastest boat. Jo, už asi viem. That's so pleased with yourselves now, huh? Whoa, watch where you're waving that thing. No more pigeon shit on my car, eh, Tommy? Guess not. You're damn right. Now listen. You know who owns the fastest boat on the East Coast? Not offhand, no. Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat! Vieš, ja som všetko chcel v živote, vole. I got you! Where'd you come from? Tak to je blázon čistý. Jo, takže máme ísť do nejakých dokov na druhej strane mesta a máme ukradnúť nejakú loď. A teraz, jo, dobre, mám nejaké zbrane, paradička. Tak o to lepšie. No, teraz počkať. Jo, tady je to. Takže teraz máme ísť do dokov, ukradnúť tam nejakú loď, samozrejme... Bude tam prestrelka, to by nebolo GTAčko, keby tam žiadna nebola. A máme za úlohu ju odviesť tú loď Diazovi. No. Som zvedavý, či to dáme na prvýkrát. Dúfam, že hej. Pevne v to dúfam, lebo dnes fakt žiadne zdržovačky nechcem. Je totiž celkom neskoro večer, takže nemám na zdržovačky ani moc náladu. No, pozor, pán policajt. Jo. A tu veľký bacha, vole. Už to vidím prvé osoby. Čo si na vás zobrať, chlapci? Jo, tam mám ísť. Je tu policajt? Nie. Ty po mne nestrieľaj. Lebo uvidíš peklo. Ups. Ty po mne nestrieľaj, kámo. Aj. Kto tu furt strieľa? Jak divý. Nikto tu po mne strieľať nebude. Dúfam, že vám to je jasné. No. Zbrane mám, tak nevidím dôvod.
Nazdar. Jojo. Ovládanie, no. Loďka dole, jednoduché. A teraz, vole. Ťažká časť, teraz ich som zas pár príde. To vystrieľame, pozerajte. Aj. Vy si na mňa neprídete, chalani. Vole, kde si? Ty. Strelec. Dobre, my bežíme. A ideme. Páni policajti idú po nás, paradička. Ale my si to krásne líneme, líneme k pánovi Diazovi. A Vantit, respektíve pátranie, nám zmizne. No, tu ideme oné do Big Markru a gotovo. No, pán Verčety. Misia splnená, 4000. Pohodička. Škoda, že tu niekde blízko nie sú nejaké savey. Lebo mne sa to teraz fakt saveovať nechce. Ale my sa aj tak vrhneme hneď na ďalšiu misiu. No, dobrý. Jo, Washington hovoríš? Počkaj, ja si chcem holé ruky tak. Takže čo spravíme? Spravíme Diazovú misiu alebo pôjdeme rovno na... Ty, kde som sa to dostal? Á, dobre. Pojeme rovno na Diazovú misiu alebo pojeme na telefón? Pojeme na Diaz a to máme blízko. Tak to si rovno spravíme. A kebyže prehráme, tak nič, proste pôjdeme bez zbraní, lebo táto misia má byť aj tak... sa nemá strieľať v tejto misii, takže... Takže aj keby sme prehrali, tak proste znovu pôjdeme na misiu bez zbraní a potom po misi si ju dokúpime. Jednoduché. Eject! Plastic crap! You're doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Bro, you! It is my favorite El Burro movie, it's die. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Damn. Čože? No matter. Tak. I can buy 100 more. To je pánko. Now Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay? Máva pištolkov jak pán. No, takže našou úlohou je... s tou našou rýchlou loďkou, ktorú sme v predošlej misii ukradli, vyhrať závod. Tuto oné, dobrá hudba, Lance Vance. Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Jojo. Now you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day, I'm gonna save your ass. Jojo. And you probably gonna wanna kiss me. Tak to si píš. We got some competition. Jojo, takže... nejakí ďalší štyria s nami súťažia. A my ich samozrejme porazíme. Jujujuj, dobre. Zatiaľ sa nám darí. Teraz kade to. To dáme. Ide teraz vlastne o to, aby sme sa dostali ako prví k takej veľkej lodi. A tým vlastne splníme prvú časť misie. Len začína to byť ako mierne zložité. Jo, dobre, dali sme to. Eat it!
No, vypadnite, to je naša výhra toto. No, tento tu by mohol trošku ako to miernejšie točiť tým volantom, lebo potom sa neviem namieriť. Vrtulníčky, no. Dobrý deň. No poď bližšie. No choďte preč. Tak, vrtulníček down. Nevyhrali sme to už náhodou? Ne, ešte ďalší sú tu. Tak ale bohaté vlny. Kto sa má vedieť, kto má vedieť mieriť na takýchto vlnách? Tak, nazdar. Jo, máme vyhrané. Krásne do cieľa sme prišli. Loď ako tak prežila. No však jasné, že sme dobrí. $10,000? Tak to sme spravili úplne šéfovsky. Čo, nejaký oný outfit nám bol doručený. No niekedy vyskúšame. No a teraz čo, teraz si pôjdeme asi uložiť hru. No najprv musím trafiť von z tohto blúdiska. Čož bude trošku zložité. A no pojeme si to uložiť a potom pojeme na ten telefón. Sice si nepamätám, čo to je za misiu, ale skúsiť to môžeme. 19,000, no to by sme si za chvíľu aj nejaký podnik mohli kúpiť. Len asi fakt až za chvíľu, lebo pochybujem, že nejaký podnik stojí 19,000 iba. Je tu limuzína? Ne, nie je tu limuzína, tak si zoberieme nejaké športové. Jo, to je dobré. No, tak nech nezdržujem, tak idem si to uložiť, ale medzi tým dávam taký malý strih, takže sa uvidíme, až keď to budem mať uložené. Takže zatiaľ čus. Takže som späť, uložili sme si to, môžeme ísť na telefóny. A čo, no nič. Čo je také celkom divné, takže aj keď som GTAčko dohral celé, tak doteraz som si nespomenul, čo sa bude v tejto telefónnej misii odohrávať. Takže absolútne vám to neviem nejak trošku vyspoilovať. No, každopádne to uvidíme za pár sekúnd, čo sa bude diať. Dúfam, že nič ako to. Zas telefóny? Čo, jaký Paul? Jo. Jo, jasno. To si píš. No čo? Nejaký európsky gang, či čo? Jo, už viem. Ale to je celkom easy. I keď počkať, no easy, no. V prvej časti misie je to easy. Takže kde máme toho prvého vagabunda? Mr. Griffin? Kde si? Boha, ja ho nikde nevidím. Mr. Griffin. Jo, takto. Puška, jasné. Dobre, ja že kam nás to vedie a ono nám to najprv nás to za puškou zaviedlo. No nič. Som si všimol, že máme nejak veľa nábojov. Popri tom som nič nedokupoval, to bude asi od tých nepriateľov tam v tej predošlej misii.
Kde si? Počkaj, to je pán policajt. No takže. Tak. Ďalší je niekde v Ocean Drive. To si nepamätám presne, kde to je. No snaď ho nejak to. Snaď aj toho úspešne killneme. No, pán motorkár, dobrý deň. Samozrejme, drifty v daždi. Nie je nič lepšie. Prečo sme si robili takú veľkú tú obklúku? To sme rovno mohli ísť za ním a až potom ísť na to lešenie. No nič, dobre. Logiku tejto hry riešiť nebudeme radšej. Kde je ten ďalší? Jo, počkať. On je tam. Ale toho nezabijem tak ľahko. Ja si na to musím rožnúť, nech vidím na klávesnicu. No jasné, ale tak oni ma musia zbadať, čak ja ho ináč on, to nekilnem. Počkať, jak sa otáča? Jo, už viem. No poď. Vzdaj to. Kam išiel? Jo, takto ty. Ty sú dobre prefikaný. Typek. Taxíky. No, to je najhoršie v GTAčku, taxíky. No čo, kedy buchneš už? Tak ty zdrháš, čo? Dobre. Takže druhý down. Ups, ja som dojhal... Počkaj, nesmieme buchnúť. Jo, dobre. Teraz tretí. Ten som nepostrehol, kde je. Každopádne... Pochybujem, že je niekde ďaleko. Ja tuto prejdem cez most. 5 minút, teda respektíve 6. To je dobrý čas. Dúfam, počkať, ale niekto ešte bude v aute. Jak tak si dobre pamätám. Retete, no jasné, toto oné. Nechápem prečo musí byť také hnusné počasie. Mohli dať nejaké slnečné. I keď no. Moc by to nedávalo zmysel k tejto misii. Jo, to je ďalší. Aj toho dáme. Dobre, prvý down. Ešte druhý. Zas v autičku, to si dáme pekne. Kam si myslíš, že ideš, frajer? No, ja sa ospravedlňujem, že to nejak moc nekomentujem, ale fakt sa musím sústrediť, nechcem to prehrať. Pretože už sme celkom ako ďaleko v tejto misii. A bola by to celkom škoda prehrať to. Boha, ten tu furt zatáča. Kto ho má dobehnúť? No jasné, hrob si obkluky. Ty vole, ja som do neho narazil, ale nič. Zaujímavé. No tak. To je myslíš vážne. Ešte koľkokrát plánuješ zatočiť? Tak to ne, kámo. Sranda končí, hej. No točíme už takých 20 minút krásnych. Tak spravíme túto misiu a už by som to aj ukončil. No čo, pane? Bohate drifty. Jak ja neznášam drifty. Čo povedala? No tak už ho daj dole. To nie je možné. Ja ho fakt vôbec neviem dobehnúť. No tak. Si zo mňa robíš srandu. No my nesme zdrhnúť. No,
Takže, spravíme to následovne. Pane, ja vás pekne dobehnem. Respektíve vy to spravíte tak, aby som vás krásne dobehol. Mohlo by prestať pršať. Sice už asi prestalo, ale tak no, viete, jak to myslím. Mohla by byť už suchá vozovka, lebo s týmto fakt akože driftovať, to je celkom peklo. No pane, už vás dobieham, už to vzdajte. No tak, ešte trošku. No tak, si robíš srandu, koľko má to auto životov. Ne, padaj preč. Jo, čo ešte? Jo, jasné, boha, on je na tej lodi. Jasné, on je na tej lodi ešte, boha, ja ho musím ísť odsnajprovať, ale velice rýchlo. Kebyže sa nejak, ako to, kebyže si dám viac záležať na tomto, tak by som mal viac času na toho loďkára. No snaď to stihneme, vole, musíme to stihnúť. Lebo keď to nestihneme, tak dostajem rage, lebo to je posledný človek toto. Poď, vole, to dáme. Kde je ten typek? Tu nebude, takže pôjdem sem. Poď. Minúta 30, vole. To musíme dať. Ne, že ne. Padaj preč. Fuj, ty vole, to je celkom stres toto. Táto časť je celkom fakt stres. Jo, dobre. To dáme, vole, poď, vystup si. Ideme, vole, bež. To dáme. Jak nič, na pána. Poď, bež. 50 sekúnd. Poď. Približ si, tak. Ešte? Veď to už nestihnem ani za nič. Riding in Washington, vole, veď ja to nedám. Joj, zle sme si to naplánovali. No, teraz už úplne. Boha, tento plot. Stoj. Vole, ja už to nestihnem za tých 15 sekúnd, ale tak aspoň sa pokúsime. Áno, ešte policajti. 9 sekúnd. Nemám šancu. No jasné. 3 sekundy. Nič. Joj. No nič, tak sme to prehrali, no. Tak nič, no tak už by som to aj ukončil. Ten telefon si spravíme v ďalšom parte, proste. To už teraz by sme moc predlžovali video, kebyže to sa to pokúšame spraviť v tomto parte. No, takže nič, takže na budúce. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite ho ohodnotiť, ak sa vám páčilo. Nejak kladne, samozrejme. A my sa vidíme u ďalšieho nejakého videa, predpokladám, že zo Stalkera. Pretože už by mal byť aj na rade. Takže, lúčim sa s vami a zatiaľ čus.